Poďme na ďalšie mýty a fakty. Ivon Stančiaková píše. Skalica má cca 5000 tún odpadu ročne. Otázka je spalovná 135 000 tón ročne. Naskytají sa hneď dvě řešení. Jedna, odpad ze Skalice odvážet například do spalovní, která je v Bratislavě. 28. mája 2025 na mestskom zastupiteľstve Skalica dopravu prepočítal pán poslanec Kojš. Ja sa ospravedlňujem za svoju veľmi slabú záhoračtinu, ale chcel som to prečítať tak, ako je to napísané. Tak ako to je v skutočnosti? Tak myslím si, že voziť odpad zo Skalice do Bratislavy bez toho, aby sa nejako výrazne zvýšila jeho cena pre Skaličanov je absolútna utopia. Prečo? Máme tam dve veci. Že prvá vec, že Skalica je od Bratislavy vzdialená 100 km, takže tam sú tie prepravné náklady, ktoré počítal aj pán poslanec Kojš. Ale druhá vec je cena za samotné zneškodňovanie odpadu a tie kapacity, ktoré sú v Bratislave aj plánované na energetické využitie odpadov, postačia pre Bratislavu a pre širšie okolie Bratislavy. Takže samozrejme logicky tí, ktorí budú dovážať odpad do Bratislavy, budú za ňo platiť viacej ako Bratislava, ak vôbec taký odpad budú môcť voziť kvôli kapacitným dôvodom. To znamená, že by sa rapidne zvýšila cena za odpad občanom, ak by ho prijali teda v Bratislave. Určite áno. Dobre, poďme na ďalšie tvrdenie. Opäť Ivon Stančiaková. Uvedomujete si vôbec, že i tá veľká spalovná sedle mého bude financovať z EU fondu? 160 miliónov eur najde niekto na zemi. A co se týče minispalovní, nejsem si istá, zdali je technológie na 5000 tún ročne. Je nutné sa zajímať o túto problematiku, nejen stále vymývaní mozgu z Vídní a Kodaní. Sú i iné cesty a fungujú. Tak keď sme pri tých vymývaní mozgu, ja som si nie istý, odkiaľ má pani Stančiaková tieto všetky informácie, je to absolútne klamstvo. Okay. My zo žiadnych európskych fondov nebudeme stavať ZEVu. Som to zachytil na niekoľkých aj sociálnych sieťach, aj nejakých komentárov. Ja garantujem, že my to ZEVO ideme stavať z našich vlastných prostriedkov, respektíve z bankových úverov. Žiadne európske fondy k tomu nebudú, ani nie sú. Opäť na to reaguje Juraj Maser z Skalica. Je jasné, že to bude financované z fondov. Na Slovensku sa bez nich nepostaví nič, no bohužiaľ súkromný sektor si ich vie vybaviť rýchlejšie ako samospráva. Prečo? No to je otázka. Ja prosto neverím, že by to Skalica a spol vedeli urobiť. Víc prostá cyklotrasa a tak ďalej. Čiže ľudia asi majú nedôveru nejak v... Čo majú? Že môžu mať nedôveru to, že... Systém, alebo to, že štát môže fungovať. Tomu rozumiem. Však máme problémy všetci s čerpaniami eurofondov, ale na toto nie sú eurofondy. Na výstavbu zariadení na energetické využitie odpadov sa nedajú čerpať na Slovensku eurofondy. Rozumiem. Ivon Stančiaková vyše sem spomínala, že dopravu kalkuloval poslanec pán Kojš, co sa týče odvazu na napríklad Bratislava, občané Skalice. Nevím, odkud berou info, že když bude opacha veľká v Skalici, budou platiť méně. Logické je, že ne, navíc privátní firme. Z iných tzv. Ekospaloven je známe, že sú mnohem drahší ako klasický odvoz na skladku. Je to tak? Tak zariadenie na energetické využitie odpadov je drahšie ako odvoz na skladku, lebo na skladku sa logicky len vyhodí ten odpad, aj ten, ktorý by mohol byť ešte nejakým spôsobom použiteľný, napríklad na výrobu elektrickej energie a tepla. A ten odpad už na skladku sa nebude môcť vynášať. A to je práve ten zásadný zlom toho celého, že my sme 25 rokov pozadu. Stále tu je o tom, že či budeme dostatočne recyklovať, alebo budeme voziť odpad na skladky, alebo budeme ho energeticky zhodnocovať. A toto je akože boj nejakých svetov. Čo ja hovorím, a čo hovorí Európska komisia, že po roku 2035 nebude možné voziť odpad na skladku. Čiže to nebude. A teraz v Skalici minimálne, teda približne polovička odpadu končí na skladke. Čo sa s tým odpadom bude robiť? Ako ďalej? Takže máme iba niekoľko možností. Zvýšime mieru recyklácie, to je v poriadku, za tom to podporujeme, ale my hovoríme, že recyklácia alebo energetické zhodnocovanie odpadu nebráni recyklácii. Úplne máme akože jasné dáta, ktoré hovoria o tom, že tie krajiny, ktorí dobre recyklujú, napríklad aj Rakúsko, zároveň aj veľkú mieru energetického zhodnocovania odpadu. Čiže tam akože to spor nie je. Spor je o tom, že čo sa stane s odpadom, ktorého minimálne teraz je polovička, ktorý končí na skladkách v Skalici. Kam ho dáme? A keď ty hovoríš, že skládky skončia, ten odpad logicky zostane, tak aká je potom ďalšia možnosť? No,
bude Skalica niekam odvážať, alebo skončí na čiernych skládkach. No ale niečo sa s ním bude musieť stať. Myslím si, že na Slovensku spravíme recykláciu vo výške 100%, je totálna utopia takisto. Vždy bude existovať nejaký zvyškový, tzv. Zvyškový odpad, ako vo všetkých krajinách Európy, ktorý sa vo vyspelých krajinách Európy energeticky zhodnocuje. To je tak. Ivan, ďakujem pekne za tvoj čas. Vidíme sa opäť pri ďalších mýtoch versus faktov. Ďakujem pekne. Dovidenia.